prvú marcovú sobotu v základnej škole mladých pokolení stretli sa tí najlepší šachisti základných škôl Kovačickej obce. Prebiehal tam obecný šachový turnaj za účasti 23 žiakov z prihlásených 29. Zúčastnili sa všetky 5 školov z našej obci, jedine neboli z Samošu aj z Debeláču. Zúčastnili sa 23 žiaci. Od 1. do 8. ročníka sa hral pojedinačný systém každý s každým. V konkurencii žiakov 1. ročníka najlepší boli Dušan Petrovič a spomedzi dievčat Ameli Nemčeková a druhé miesto patrilo Tatiane Svákovej. Z druhákov diplom za obsadené prvé miesto udelili Darkovi Šimákovi, druhý bol Dejan Nosáľ a tretí Mirče Šamanc. Marek Bačur stál na prvom stupienku víťazov medzi tretiakmi, druhý bol Luka Stojkov a tretí Denis Mihajlov. Spomedzi štvrtákov Filip Šamanc bol prvý a na druhom mieste zakotvil Darko Ďuriš. Medzi piatákmi najlepší bol Stefan Stojkov. Medzi žiakmi 6. ročníka na prvej priečke víťazov umiestnil sa Ďura Liska, druhý bol Nikola Buriť a tretí Timotej Šuboň. Siedmak Marko Valenta bol najlepší medzi vrstovníkmi, na druhom mieste zakotvil Ivan Stvorec a tretí bol Gradimír Radovančev. Medzi vosmákmi spomedzi dievčeniec najlepší výsledok dosiahla Karmen Jaška a spomedzi chlapcov Gabriel Petráš, pokým diplom za druhé miesto patril Žanovi Hlavatému. My sme boli v Lani, boli na tom medziobyčnej a tam boli, mali sme štvrté miesto a dvaja išli len ďalej, takže sa nikto neplasíral nám ďalej. To je potom už, tam už mal ten troška sa ozbilnejší hráči, kluby to robia, tak potom tam je troška ťažšie, tak sa plasíra na republikovú potom súťaž. Mladí sa na čem, aby sa učili a budeme vidieť, my si budeme úporní v šachu, aj to je to, bude, my si cvičiť veľa. Šach sa na našich školách učí formou vzdelávacieho krúžku mimo školského vyučovania. Z roka na rok záujem o kráľovskú hru medzi žiakmi základných škôl však klesá. V našich školách je to sekcie šachovské, je to aj predmet ako šachovský, ale to nie, ešte ani jednej našej škole nie zažilo, ale ako sekcie. Z roka na rok je všetko menšie a menšie, teraz keď sme mali chodia 2, 3, 4, a kedy ako sme mali 6 na závodení, takže všetko menej a menej aj deti, ako viete, že je to, ale aj menejšie je záujem. Ja napríklad, keď som bol v mojich rokách, boli po 50, 60, 70, čak aj 70, na závodení a teraz všetko menej a menej. Traja najlepší z každej generácie postúpili na obvodovú šachovú súťaž, ktorá sa uskutoční 16. marca vo Vršci.